Rozsnežilo sa niekoľko hodín pred začiatkom jej pôrodných bolestí. Najprv to bolo len zo pár vločiek prilietajúcich z fádne sivej podvečernej oblohy a potom sa spustila divá fujavica. Vetrom hnaná bieloba svišťala okolo stĺpov ich širokej prednej verandy. Stál vedľa nej pri okne. Sledoval ostré nárazy výchrice, zvírený a klesajúci sneh. Všade na okolí sa zažínali svetlá a nahé konáre stromov obeleli. Po večeri zakúril, vyšiel von do nevľúdneho počasia po drevo, ktoré na jeseň navršil pri garážových dverách. Na tvári cítil ostrý a studený vzduch. Zobral polená, striasol z nich jemné biele čiapočky a odniesol ich dovnútra. Triesky sa v železnom kozube hneď rozhoreli. Chvíľu sedel pred ním so skríženými nohami, prikladal a pozoroval vyskakujúce plamene, hypnotizujúce s modrými okrajmi. Vonku ticho, husto a jasne snežilo vo svetle pouličných lámp. Keď vstal a pristúpil k oknu, z ich auta stojaceho na rohu ulice bol jemný biely kopec. Aj otlačky jeho nôh tam vonku sa zaplnili a zmizli. Striasol si z rúk popol a usadil sa na pohovku vedľa manželky. Nohy mala podopreté vankúšmi, opuchnuté členky skrížené a obrucho opretý výtlačok doktora Spocka. Pohrúžená do čítania si pri každom obrátení stránky neprítomne oblízla ukazovák. Ruky mala štíhle, prsty krátke a pevné, sústredila sa na text a zľahka si hrízla spodnú peru. Pozoroval ju a cítil návala lásky a úžasu z toho, že je jeho manželkou a čoskoro, o 3 týždne sa má narodiť ich prvé dieťa. Boli manželmi ešte len rok. Zakryl jej nohy dekou a ona naňho s úsmevom pozrela. Vieš, som zvedavá, aké to je, povedala. Myslím predtým, ako sa narodíme. Škoda, že si na to nepamätáme. Rozopla si župan a vyhrnula pulóver, čo mala pod ním, odhaliac brucho okrúhle a tvrdé ako melón. Prešla dlaňou po jeho hladkom povrchu, svetlo kozuba sa pohrávalo s jej pokožkou a vlasy nadobudli odtieň červenkastého zlata. Myslíš, že je to ako byť vo vnútri veľkého lampáša? V knihe píšu, že mi svetlo prestupuje cez pokožku a bábätko už vidí. Neviem, odvetil. Zasmiala sa. Prečo nie? Si doktor? Som len ortopedický chirurg, pripomenul jej. Môžem ti povedať o osifikácii plodových kostí, ale to je všetko. Nadvihol jej nohu, jemnú a opuchnutú v svetlomodrej ponožke a začal ju jemne masírovať. Jej dých naplňal tichú izbu. Od jej nôh sa mu zohriali ruky a predstavoval si dokonalú, skrytú symetriu kostí. V tehotenstve mu pripadala pekná, no krehká. Cez bledú pokožku jemne presvítali modré žilky. Všetko prebiehalo dobre, bez zjavných komplikácií. Aj tak sa však s ňou už niekoľko mesiacov nebol schopný milovať. Namiesto toho cítil potrebu chrániť ju, nosiť po schodoch, prikrývať dekou, prinášať jej puding. Nie som invalid, protestovala za každým zosmiechom. Ani vtáča, čo si našiel na trávniku. Jeho pozornosť ju však tešila. Niekedy sa zobudil a pozoroval, ako spí. Chvenie viečok, pomalý pravidelný pohyb hrude, roztvorenú dlaň, dosť malú na to, aby ju mohol celú pojať do vlastnej dlane. Bola od neho o 11 rokov mladšia. Po prvý raz ju uvidel pred 15 mesiacmi v sivý novembrový deň, keď si kupoval kravaty a ona sa viezla na pohyblivých schodoch v obchodnom dome. Mal 33 rokov a do Lexingtonu v štáte Kentucky prišiel len nedávno. Vynorila sa z davu ako vidina. Blond vlasy začesané dozadu do elegantného úzla, na krku i na ušiach sa jej ligotali perly. Na sebe mala tmavozelený vlnený kabát, jej pokožka bola čistá a bledá. Vkročil na pohyblivé schody a pretlačil sa cez dav dopredu, aby ju nestratil z dohľadu. Vyšla na 4. poschodie, kde bolo oddelenie so spodnou bielizňou. Pokúšal sa ju sledovať v uličkách, plných jemne sa lesknúcich podprseniek a nohavičiek. A vtedy ho s úsmevom zastavila predavačka v tmavomodrom kostýme s bielým golierom a spýtala sa, či mu môže poradiť. Župan, povedal.
uprene prezerajúc uličku, kým znova nezahliadol jej vlasy, tmavo-zelený chrbát a sklonenú hlavu odhaľujúcu ladné biele hrdlo. Župan pre moju sestru, ktorá býva v New Orleanse. Samozrejme, nemal sestru ani inú žijúcu rodinu, ku ktorej by sa hlásil. Predavačka zmizla a o chvíľu sa vrátila s 3 županmi z hrubej froté tkaniny. Vybral naslepo, takmer na ne ani nepozrel, vzal ten na vrchu. 3 veľkosti, vravela predavačka. Na budúci mesiac bude väčší výber farieb. On však už bol v uličke. Korálovo sfarbený župan mal prehodený cez plece a topánky mu pískali na dlaždiciach, keď sa netrpezlivo predieral pomedzi ostatných nakupujúcich tam, kde stála ona. Prehrňala sa v stohu drahých pančuchových nohavičiek, cez celofánové okienka presvítali farby. Tmavosivá, modrá, gaštanová, tmavá, ako prasačia krv. Obtrela sa oňho rukávom zeleného kabáta a zacítil jej parfum. Niečo jemné a predsa prenikavé, pripomínajúce husté bledé lúpenie orgovánu pred oknom študentskej izby, v ktorej kedysi býval v Pittsburghu. Odkašľal si, takmer nebol schopný dýchať a podával predavačke froté župan. Tá sa však smiala, rozprávala vtip a nevšímala si ho. Znova si odkašľal. Znechutene na ňo pozrela, potom kývla hlavou k svojej zákazníčke, ktorá teraz, ako obrovské hracie karty, držala v rukách 3 tenké balíčky pančuchových nohavičiek. Slečná Ešerová tu bola skôr, chladným a vyčítavým tónom vyhlásila predavačka. Vtedy sa ich pohľady stretli a vzrušene si uvedomil, že jej oči sú rovnakej tmavo-zelenej farby ako kabát. Pozrela na ňo. Solídny tweedový plášť, čistá tvár, vyholená a zrumenená od chladu vonku, pestované nechty. Pobavene a s jemným odstupom sa usmiala, ukazujúc na župan v jeho ruke. Pre manželku? Spýtala sa. V jej reči rozoznal prízvuk vyšších vrstiev. V Kentucky, štáte starých peňazí, na takýchto rozdieloch záležalo. Strávil v ňom len 6 mesiacov, no už to vedel. To je v poriadku, Jane, povedala predavačke. Obslúžte najprv jeho. Chudák musí byť medzi týmito čipkami úplne bezradný. Je pre moju sestru, odvetil v zúfalom úsilí zvrátiť zlý dojem, ktorý vyvolal. To sa mu stávalo často. Bol príliš otvorený a priamy, čo pôsobilo ako urážka. Župan sklzol na dlášku a on sa zohol, aby ho zodvihol. Tvár mu očervenela ako ruža. Rukavičky mala položené na skle a holé dlane zľahka spočívali vedľa nich. Zdalo sa, že ju jeho stiesnenosť obmäkčila, pretože keď sa im pohľady znova stretli, jej oči boli vľúdne. Znova to skúsil. Prepáčte, zrejme neviem, čo robím a ponáhľam sa, som lekár, meškám do nemocnice. Jej úsmev zvážnel. Chápem. Znova sa obrátila k predavačke. Naozaj, Jane, obslúžte ho ako prvého. Súhlasila s ďalším stretnutím. Napísala svoje meno a telefónne číslo perfektným rukopisom, ktorý im v 3. triede vštepovala učiteľka, bývalá mníška. Každé písmeno má tvar, vravela. Jediný tvar na celom svete a nejaký iný. A vy ste zodpovední, aby ste ho napísali dokonale. Žena v zelenom kabáte, ktorá sa čoskoro mala stať jeho manželkou, ako 8-ročné bledé a chudé dievčatko, zvierala v prštekoch pero a sama vo svojej izbe dlhé hodiny nacvičovala kurzívu, až kým nepísala s plynulosťou tečúcej vody. Neskôr, keď mu o tom rozprávala, predstavoval si jej hlávku sklonenú vo svetle lampy. Prsty bolestivo zovreté a žasol nad jej vytrvalosťou, vierou v krásu a stotožnením sa s autoritatívnym tvrdením bývalej mníšky. V ten deň však ešte nič z toho nevedel. V ten deň nosil kúsok papiera vo vrecku bieleho plášťa z jednej nemocničnej izby do druhej a pripomínal si, ako sa písmená navzájom spájajú do dokonalého tvaru jej mena. V ten istý večer jej zatelefonoval. Na druhý deň spolu šli na večeru a o 3 mesiace z nich boli manželia. Stále snežilo. Nasledujúcich niekoľko hodín čítali a zhovárali sa. Niekedy mu chytila ruku a položila si ju na brucho, aby pocítil pohyby bábätka. Z času na čas vstal a priložil na oheň, pozrel z okna a na zemi videla si 10 cm snehu, ktorý stále pribúdal. Ulice pôsobili mäkkým a tichým dojmom
Aut bolo